Dobrý deň priatelia, moje meno je Jozef Butin. Dnes som si pre vás pripravil ponuku 3,5 izbového rodinného domu s nádherným výhľadom na celé mesto vo vyhľadávanej a tichej lokalite v mestskej časti Nitra Zobor. Poďme si ho spolu pozrieť. Dom je napojený na všetky inžinierské siete, voda, plyn, kanalizácia a elektrina. Bonusom tohto rodinného domu je jeho zimná záhrada, kde môžete tráviť dlhé zimné večery.